sloboda nie je garanciou modernej spoločnosti a je to niečo, za čo musíme aktívne bojovať. Je to veľká inšpirácia, hlavne pre mladých ľudí, ktorí by si mali čítať tieto príbehy, mali by pátrať o tom, čo sa dialo, aby sa to nezapakovalo. Posolstvo nenápadných hrdinov je veľmi dôležité, keďže nie všetci si uvedomujú, ako ľudia v autoritatívnych režimoch trpia. Vďaka tomuto projektu sme dostali príležitosť veľmi podrobne sa pozrieť na príbeh politického väzňa a do hĺbky ho skúmať. V niektorých krajinách tieto totalitné režimy ešte stále prebiehajú, takže myslíme si, že by bolo dobré pozbudiť tých ľudí, žijúcich v tých krajinách, aby sa nebali. Podľa mňa je tento projekt veľmi dôležitý, pretože veľa ľudí zabúda o tom, že aký bol komunistický režim a malo by sa to dostať na verejnosť, aké to bolo. My ako ľudia, ktorí sme nezažili tieto časy, ani proste nič takéto podobné, sa nielen naučíme o celkovej situácii, ale aj presne ten príbeh jedného človeka, kde vidíme presne, ako sa zaobchádzalo s tými ľuďmi a ako museli žiť a čo museli robiť, aby prežili. Nebol by som poznal život. Za toto, ako by som odpúšťal niečo, čo ma vzali. O tomto by trebalo edukovať aj budúce generácie, ale aj tie dnešné, že nie vždycky je sloboda, demokracia, ale aj tá náboženská identita, alebo názor, samozrejme. Aby sme si naozaj uctili tých ľudí za to, čo museli prežiť. A je to veľmi vzácne ešte sa aj s týmito ľuďmi stále stretávať v dnešnej dobe. Toto odhodlanie by sme si chceli aj my od neho zobrať, aby sme sa nebali vystúpiť z davu a robiť tú správnu vec vždycky, keď je to potrebné. Že aj obyčajní ľudia dokážu za tú slobodu bojovať až akože vo veľmi drastickej ceste. Tak to som sa poučil z toho. Ja si myslím, že je určite dôležité odhaľovať týchto nenápadných hrdinov a hlavne posúvať ich príbehy ďalej do sveta, pretože si zaslúžia byť vypočutí a zviditeľnení. Musíme si teda pripomínať tých hrdinov a bojovníkov proti tomu režimu, aby sme nezabudli na to, čo pre nás vybojovali, a to je teda sloboda. Tento projekt je určite veľmi dôležitý, hlavne aj pre nás mladých, aby sme sa poučili z tej histórie a neopakovali tieto chyby. Ale zároveň som rada, že sa dostáva aj takto do postredia, možno k tým starším generáciám, aby si uvedomili, čo sme tu mali a že na toto netreba zabúdať a netreba sa k tomu vraciať, že komunizmus bol fajn, pretože nebol. A som rada, že vďaka tejto súťaži aj v tejto nadácii sa to všetko dostáva znova a znova do popredia každý rok. Každá generácia si nájde svoju cestu a myslím, že tá cesta bude veľmi správna, ale samozrejme na druhej strane i pomoc, že práve všichni my společne, ten veľmi komplexný svět a všetky ty informácie, ktoré na nás válej každý den, že nejak skúsime zájemne si vysvetliť, rozumieť, ale samozrejme i ty nejaké falešné informácie, nejaké fake news, nebo ono, co samozrejme i sválne se dáva do našeho pluralistického prostoru, že proti tomu samozrejme se povstaneme a bojíme a na to samozrejme tá mladá generácia taky má veľmi dôležitú rolu. Ako ten totalitný režim mal z toho toľko, že vymývali, ako keby si myslím, že mozgy týmto ľuďom. Však sme to videli na tých zájazdoch KSČ, tak to bolo proste masa hlav, ktoré prikyvovali a tlieskali po každej tretej vete, ale nevedeli vlastne komu a čomu tlieskajú. Že tá sloboda nie je niečo, čo je nemenné, že tá sloboda nie je niečo, čo tu bude stále, ale že tú slobodu si musíme chrániť a bojovať za ňu každý deň. A preto som veľmi vďačná Františkovi Neupauerovi a tomuto projektu, preto lebo vštepuje túto nutnosť ochrany slobody práve mladým ľuďom, ktorí slobodu majú veľmi radi, vážia si ju, ale je dôležité, aby vnímali aj to, že táto sloboda tu nemusí byť zajtra,
pokiaľ si ju dnes nebudeme chrániť. Tak určite to pomáha v sebarozvoji, ako sebavzdelávanie, není to nič, do čo sme nutení. No a určite mi dal taký ten rozhľad nad vecou a celkovo, čo sa dialo v tej dobe, že to nebolo úplne niečo, do čoho by sme sa chceli vrátiť a treba si vážiť to, v akej dobe dnes žijeme. Projekt Nenápadní hrdinovia, som si istý, že mi dal veľa, čo aj z pohľadu akademického, ako aj z pohľadu na históriu a hodnoty, ktoré sú dôležité v živote udržať.